Už tam počkaj, už tam behajú nejaké sekundy, no. Už asi môžeš. Nevadí. Ja som už vypral to hnedé z mojich gatí. Áno, odtiaľ mi to išlo. Kamarát, ty si bol jak bodkovaná ropucha. Ty si jak vodný pavúk. Paty, taký žbouhášom. Ty kokos. Jeden za druhým. No. Ja som to chcel dať na Facebook a ty si pleskáš po piči. Aký do chrbta, ty kokos. Je 26. augusta. Končia sa pondelok krátke prázdniny.